Neologický židovský cintorín v Lučenci bol založený koncom 19. storočia, v období, keď sa židovská komunita v tejto oblasti výrazne rozrastala a rozvíjala. Cintorín s rozlohou 0,5 hektára je ohradený múrom a nachádza sa tu vyše 1400 náhrobných kameňov, medzi ktorými možno nájsť viacero hrobov významných osobností židovskej komunity v Lučenci. Náhrobné kamene sú vyrobené z rôznych materiálov a v rôznych štýloch. Niektoré sú bohato zdobené hebrejskými nápismi a tradičnými židovskými symbolmi, zatiaľ čo iné sú jednoduchšie. Neologický židovský cintorín v Lučenci nie je len miestom posledného odpočinku, ale aj národnou kultúrnou pamiatkou. Je to miesto ticha a úcty, ktoré pripomína bohatú a často tragickú históriu židovského národa na Slovensku. V rokoch 2009 až 2010 bol cintorín kompletne zrekonštruovaný a dodnes sa používa na pohreby.